Ahojte Nemčinárikovia, pozdravujem vás z Nemčinova. Dnes mám pre vás takýto jeden zaujímavý tip, takéto nálepky nemeckých slovíčok. Je to takýto zaujímavý produkt, ktorý sa momentálne nachádza na trhu a viete si ho objednať na tejto webovej stránke alebo na tejto e-mailovej adrese. No a ako vlastne fungujú tieto nálepočky? Tak, keď si to otvoríme, tak abecedne sú tu zoradené rôzne zaujímavé praktické slovíčka. Vidíte, že tu máme rôzne farebné rozlíšenia, ktoré nám ukazujú na rôzne členy v nemčine, čiže vidíme napríklad túto modrú farbu der Zucker, čiže mužský rod v modrej farbe, ženský rod, die Süßigkeit, die Süßigkeiten máme v červenej farbe, no a potom stredný rod, ktorý je označený alebo vyznačený takouto zelenou farbou, čiže das Reinigungsmittel. No a ako to funguje? Tým, že sú to vlastne nálepočky, čiže vy si ich viete takto vylupnúť a viete si ich priamo nalepiť na konkrétny predmet. No a takto si viete vlastne polepiť ako keby všetko vo vašej domácnosti a môžete to mať stále na očiach. Viete sa učiť ako keby celá rodina. Je tu niekoľko listov, rôzne tematické vlastne celky, zamerania. Takže pokiaľ ešte hľadáte nejaký taký vhodný darček, či už pre niekoho, alebo pre seba samých, tak vám určite odporúčam navštíviť túto adresu. Ešte raz vám ju ukážem. No a v Nemčinove sme vám vybavili ešte aj zľavu k nákupu. Pokiaľ zadáte pri objednávke kód Nemčinovo, tak automaticky vám bude odrátaná zľava. Ešte možno na záver by som spomenula, že tieto nálepočky sú aj v ostatných jazykoch, napríklad aj v angličtine a taktiež vám bude odrátaná zľava, pokiaľ si tam zadáte tento kódik. Takže ja sa teraz s vami lúčim. Pekný deň. Auf Wiederhören, auf Wiedersehen. Tschüss.